Ahojte, to je takto už, ukázal som vám aj predtým, ako som to okorenil všetko a uvidíte ďalej, čo bude sa diať. Takže máme takto fóliu, dosku, dal som polovicu, polovica a uvidíte ďalej. Takže takto to vyzerá, ja som vám dal aj blesk, ste to vyzerali, sú tam vajca, ale sme museli počkať a my sme to zvykli takto robiť ešte. Ja vám to ukážem, takto, šups, aby to bolo sírové aj znútra. Takže priatelia, máme to zrolované prvé, takto pekne, idem to odrolovať. Ja to robím takto, neviem ako iný, ale uvidíte potom, ako to bude vyzerať. Tak priatelia, čo vravíte, šéf kuchári z René, takto to vyzerá. Nenatočil som vám ešte to, že proste môžete vidieť, že trošku som dal na to olej, dal som si na ruku, pekne si to všade potrel, jednu, druhú stranu, ide to do rúry a ukážem vám výsledok. Tu máme takto grezníky spravené, je ako nedeľa, chápete ma. Trošku sa sparí z tarhoni, ale tu máme aj tarhoňu spravenú. Môžete sa kúknúť, ja vám to takto ukriem, aby neboli hejty, že René, celé to môžeš mať popálené dole. Takže takto. A ideme robiť rezne. Skúsiť, či je dobré už. Ja som to zvykol takto. A je to dobré. Že prvé kuse sú vnútri. Kusy. Mi zabehlo. Máme tu rezníky na 2 dní, na 3. Takto sme si spravili. Kuracie. Tu je tá fašírka, som zvedavá, aký budeš teraz kuchár, aké to bude. Takto pozrite sa sír. Pozrite sa sír. Máme blek spustený, za to vy vidíte tak, ako vidíte. Teraz mi držte palce. Čo to je taký tupý nož? No čo ja viem, čo to nenabrúsiš s tou brúskou. Pozrite sa sír. Čo ti jebe. Krásne. Dobre to vyzerá. Takže máme tu výsledok. Tak to vyzerá, vidíte, že dookola je sír pekne. Tak tu má aj barborka. Vidíte, že dookola má aj ona sír. Takže dobrú chuť a ahojte. Ahoj.